Ahojte ľudia, dneska dôležitá správa od Jelan. Končím s YouTubeom. Vážne, nebaví ma to. Ale možno sa ešte vrátim späť, alebo kto vie, alebo neviem čo. Proste táto práca ma nebaví, som to zistila. Možno sa vrátim, možno nie, možno budem natáčať na svoj tajný kanál, o ktorom vie Bananík, lebo nedávno mi písala do toho videa komentár, ktoré si môžete pozrieť. Možno budem natáčať iba YouTube Shorts, lebo to chce hrať hry. Ja nie momentálne. Prepáčte, ale končím s YouTubeom, no. Shit. Bože môj. Tak ste sa dozvedeli, že končím s YouTubeom. Ďakujem za všetko, za odbery, za lajky, za zliadnutia. Možno sa vrátim, možno nie, tak ahojte.